daj tej swojej hereczka i wodu do toho. Sogenica tam asi. Jaj, vidíš? A jedlo je tam na jaké šmáro, no. Počkej, ale neviem, kde som ju teraz dal. No to... Á, tu je. Takým štýlom si nevrzneš, hore. No, kde je pečené maso? Tu máš 10. Vodu. Čo je tam, dám vedro? Vedro, vedro. No ja som dorazil do toho posledného mestečka. Je za vec, že líška na mňa tu vrčí. No. No to je rybárske mestečko. Ryby. Tam je veľná asi, no. Ulož to pre istotu, že by sa ti to nebuglo, jak mňa. Na pere. Že pre istotu to ulož. Hej, už som. Stačí asi to rýchlo uloženie, nie? Dávať. Hej, hej. Ona tu spí. Ja ju zabijem, more. Koľko je hodín, že ona spí? Aha, 5, 54, o 6 by mala vstať. Potrebujem sleepy. Čisté. Ale kde sa tu... Kde sa tu robí náboj? On ešte furt spí. Náboru ľudí, no poď sem dajaká 19 ročná pipina, alebo 20, alebo 40. Jej, tá tu je riadny úrad práce, tá tu ich 5 šedzi. Stará. Ešte starša. Devätnásťročná, ale diplomáciu má dobrú akurát. Have a good day. Takže chuj do píska. Budem ešte stále sám. No dobre. No to ja mám tých drevených lopat už mátičko. Ukrást, ukrást. Čo to mi tak dlho spia, hoveda jedna. Ja som zase som špinavý, som si nevšimol a som jedol. Ty čune. No. Jednám, ale ja som prišiel do mestečka, kde sa nepracuje toho roku vôbec asi. Tak
koniecznie znajdę to tu głupotu, co może predać, mocniej się niejak wezna mnie, aspoň jedną, że są kupił w taki chladu. Ona tam zdycha. No to tu już je hore, a ona jeszcze furt spita. Cali valali hore, a ona... Vidíš, že na mňa čakáš. Ty, ale normálne, ty vole, ale ozaj, však tu všetko hore je. Tu ľudia po mne brechajú toto. Koľko je hodín? 8:16, no to ako v mene, sar. Dobre. Ja ju môžem udrieť? Však skús. Ebo dynastia nám spadne dolu tam. S pestiami klopem na dvere. Kačem po nej teraz, nestane ona. Celý valal žije, len ona špi. Neuveriteľné. Na tej starostu na to tam urobím poriadok. Oni sa možno bugli, alebo ja neviem. Čekaj, si tu spravím nejakú záhradku za domom. Á, nech sa páči. Už, už nové bývanie še robí. Hej. Hej, bo urob, bo doraz pri zemi, ak budem jak Vladovo Štinara. Alebo sad si spravím. Vidíš, ak ja čerešňu mám, prečo som ešte nezakopal? Tak si poviem aj ako piť zo dve jablone, zo tri. A to si len ty myslíš. Čo? Tada z 250 korun stojí. No už sa postavila konečne tá pizda, ty vole, koľko je 9 hodin o 9. No, čo máš? Nemám motiku. A kapuce, kapucňa, počuj. Asi ta kapuca mi bude stačiť, nie? Ty máš čo to je? Čo to máš ty? Vieš čo? Kožuš, dlouhá kožešinová kapuce. A nie je ti zima vôbec, nie? Nie, teraz nie. Plstená vesta 1140, tak sa posrala snaď. Pekne. Aha, kožich. Za 210, ochrana vúči chladu, plus 8. Dobre, ja mám toto plus 5 len. Ja by som niekde aj pole chcel spraviť. Kde spravíme pole? Že na pole nám treba hnoj. Tak ale nech aspoň to skladisko oného vyvinieme, že to aspoň motikou pokopeme. Lebo to skladisko jedla by sme potrebovali. Uložisko potravín. Potrebujeme 5 bodov, máme 1,22. To som teraz si sad spravil 6 miestny. A uložisko potravín sa nedá, hej? Nedá ešte, to by sme potrebovali. To urob da kde pole. Ono sa dá potom aj zrušiť? Jasne, celé, komplet. Jakého veľké postavíš, tak ho zrušíš celé. Dobre, tak spravím to niekde. Čakaj, tak ho zruším. A je to len, že by sme to uložisko potravili. No. Alebo kuchyňu postav, však možno, že tá kuchyňa nám... To neviem. ...dovolí. Či? Lebo s tou kuchyňou bude nám treba za chvíľočku už tú kuchyňu. Ale to není farmarčenie. Nie, že to nebude pod to, hej? Nedá nám to nič. A 100 dola? 100 dola, aha, takže už budeme môcť. No najprv treba polia urobiť, keď tak, 4 a medzi ním potom dať, alebo 2. Ja som spravil také jedno veľké. Na koľko? 16 na 16? Ježiš, teraz neviem. Počkaj, pozriem to.
16 na 16, nie wiem czy to budu kichać, robić nam. Pole je 5 krát 9. O, to nie, to jest pohoda. Úplne pohoda. Hej. Tak ho zatiaľ nechám, keď tak ho potom zruším, ak bude zle. Jasne, jasne. Dobre, tu skladisko, on ich idem potravin vyrobiť. Uložište potravin. To dám tam niekde pri to uložište zdrojov, nie? Ja viem, uložište potravin teoreticky môže byť aj jak je toto napríklad, jak je tá lovecká chata trošku vyššia, vieš, ano? Oproti. Hej, však ono, vieš, neviem či kolo uložišťa zdrojov, či ešte dakedy neurobíme ďalší. Či nám jeden bude stačiť, vieš. Alebo jak to bude vyzerať, čak urobia chceš, chápeš, to je jedno. Dám to vedľa tej loveckej chaty, kúsok od toho. Nech je to naproti, ne, že vieme, že tam je tá koniec mapy a je to. Ja už bežím naspäť, len po ceste vlkov stretávam, tak ich strieľam a ťahujem ich z kože. Vlk zase, ty vole! To čo je za oblasť? My mouth's dry. Našiel som nejaký barák. A mám hudbu, tak neviem teraz, že či je. Keby sme boli, to by sme tu boli? Hej, neviem. Aha, môže byť, hej, hej, lebo vykradnuté je to komplet. Dobre, už nie som tak ďaleko. Už cítim smrad našej dediny. Dúfam, že jen ten smraďoch už nazbieral nejaké klady, lebo nemám. No som zvedavý, no. No dobre, konečne som doma. Dobre, dobre. Á, to tu už sú jaké zmeny porobené, človeče. Ty pána. Kaj tu, jaké chodničky. Aspoň no, tak provizorne. Výborne, dobre, parádne to vyzerá. Super. Viem ti pomôcť s tým. No, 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 výborne, tiež toto je. Neviem sice, či nejaký materiál bude mať na stavanie, ale... A mám aspoň slamu. A s tou slamou ti helpnem. No, slamu mám aj ja, ale klády budeme musieť. Nemal ten bazmek nič? 15, a to som už minul. Čakaj, priradím zatiaľ aspoň tú moju na tú vodu. Studňa, prázdny slot. Či tam netreba vedra dať alebo niečo? Môže byť. Ale nie, však ona si vedra vezme zo z toho. Lenže ja som asi všetky vedra dal do ich baráku.
Ale my máme dielňu, my vedra môžeme vyrobiť aj. Ozaj síce, hej. Ok, ja idem pozrieť, že čo to obnáša. Musíme potom všetko do skladiska oných potravín poprenášať, aj vodu a jedlo zo všade. Dobre, ja mám prkna, ja vyrobím tie vedra, 4. A dám ich do úložiska. Nie, do tej potravy, nie? Áno, keď to postavíme. A tuto ma to už nepustí ďalej. Ty vole, klady úplne na presno. Vážne? Mhm. Dobre, sklad, uložište potravín hotové. Dám tam nejaké mesa. Drevená motika. A idem tam povyberať z domov a podám vám to tam všetko. Dobre, potom keď budeš hladný alebo niečo, všetko som dal do skladu potravín. Dal som si třešňové víno, ty vole. Som nevedel, že to bude také silné. Sebe zahrkal, fajne. Á, Ubislava. Yeah. Ty vole, vypijem už takoj se bol ľubý človeče. I'm the king of the world. Som král sveta. Dobre, tak si idem ľahnuť. Ideme spať? To je tmáta, čo už daj, príde zima. No, to bude zaujímavé. Čo? Čo, vypnem tú teplotu? Nie, nechaj, uvidíme, no však ja som si kúpil dve veci, tá uvidím, no, že čo no, z toho bude. Hej. No tak, ale uvidíme, keď ti vyskočí zima, tá vypneš to, no. Ja som kvôli tomu naháňal všetké to. Dobre. Aha. Kaj, kajačíš mi, mamore? Co ty? Boha. Škoda, sa nedá dať tá kapucňa na hlavu, nedá sa nasadiť? Asi nie, tá pochybujem, že by to nejak. Musíte sa zahrať. No dobre. Zahrať. Zahrať. Zohriať. Musím sa zahrať sám zo sobou. No. Ty vole, tam je jaká zima. Aj mne. No, vypni to, hej. Bo to zle dopadne s tou zimou. Teplota. Dobre. Ja si tu čerešňu zasadím. Čiže by som chcel vedieť, prečo mi to nejde. Aha, už je to. Dobre, už mám čerešňu posadenú. Ty kokos. No dobre. Čiže čo nám treba? Toto všetko máme. Teraz by sme potrebovali čo urobiť? Ja by som potreboval zohnať ženu. A že ja idem na lov. No idem a ja sa jen to prihovoriť. Ty je pri otare, ja ešte nemám nič. Takže ja idem do, tu do Valala. Popatrieť, že co to tam je za kobietu. Ty vole. No, moc som u nej nepochodil.
Co si jej povedal, priznaj sa. Á, že úsmev je hrejivejší než ohnisko. Nula. Ale pekné to je, co máme, ne? A nežište, čakaj, jak ja dorastám, prídem s tými baliacimi frazami. Ale neznám, že ju dám robiť. A najprv uvidíme, aké budovy budú, však ja ich dám najšie stará hotel a tú čerešňu u mňa doma, keď si tak. Tak je to asi do vody, nebude najlepší nápad skočiť teraz? Boha, stále tu nemá one. Stále tu nemá to priradenie. Čakaj. Na tú stúňu. Čo tam kurník také treba dať? Možno, že prázdnu. Prázdne vedro vody. Aha, priradenie. Vedro vody alebo mech, či ma plniť. Už to robím. Tyle, ja som spadol. Zatiaľ dám 100% vedro vody. Hej, do vody. Hej, z mosta som všetko. Dobre. Čakaj, nejaké kamene musím nazbierať. Uvidíme, keď si zoženieme poriadne oblečenie, potom môžeme kľudne tú teplotu zapnúť, ale teraz sa tu s tým sratuje. Hej. Také na prd. Zase som si nevybral nevestu, všetko staré. Jaj. Ja zase nebudem chodiť zo 18 ročnú, zo 100 ročnú babu. No. Ešte pozriem tam do toho veľkého mesta, co tam bude a... A teraz aspoň dobre tie kamene vidieť cez zimu. Hej. Nakujací skill, ne? Najlepší keď. No. Ale zaujímavé, že som toľko toho nalovil a ešte čo sa týka lovenia, mi nič nevyskočilo. Aj tiež zbieram všetko po ceste, co toto. Mm-hmm. Vidím, jak tam bežím do nich, takže ja potom prídem s kameňmi len. Počkaj, vystavujem, akurát staviam tú onu, zberackú chatu na tie kamene. Však ale no, zatiaľ nebudeme dávať. Ako tá vykopová búda, či ak sa to volá? Hej. No to neviem, máme takovo? Momentálne nie. Jedine hen tu z tej vody, že by sme zatiaľ tam dali. Však vody je dosť. Ja, rekov, niekto je postavené a potom kľudne môžeme priraďovať, keď niekoho nájdeme. Hej, presne. Že ja som pri tom mestečku, tak snáď tam bude dajaká tota. Pobieta, nemám pokoj. A čo ty pre nej nespravíš? Ty porlietaš. Ježiš, obehám. No. A to jak v reálnym živote, len ich naháňam. Mám 29. 29, no tá poražilo by vás. Ty kokos. 30. Ešte lepšie. Ale chlapec tu je 18 ročný, to neznám. Ber. Ty vole. Už nič, nejdem tam ďalej, idem tam. Idem naspäť k tebe. A idem ťažiť po ceste všetko, čo vidím. A ja tiež tu teraz stromy rúbem. Kamene zbieram, keď natrafím. Ja všetko tu vyberem teraz, čo sa dá. Breza tu je, no dávaj. Už keď máme neobmedzené one. Aj nech tam neprídem s prázdnymi rukami.
Na čo je dobrý ten íl? To je čo, hlína? Hlína a to omietky sa z toho budú robiť aj niečo, aha, aj toto vyrábať, tie keramické, hej, misy, alebo ja neviem. Aha. Jak misky, hej, taniere a takéto. Poha- lebo ty keď budeš chcieť robiť jablčnú šťavu, alebo dačo také, tak potrebuješ na to. Aha. Ten... Počkaj, bo ja zos... Motiku idem strom. Ale to až potom, keď hlinené budeme mať tieto kúpené. No dobre, toto mám. Nasolené mesa urobíme. Ale akože čo sa týka tej grafiky v tej hre a tých období, je to tu fakt krásne. Tomu ver. Ako toto, ja som bol na Xboxe, som bol z toho dosť hotový a na počítači to mám na najvyššom a je to ešte krajšie. Uh-huh. Ale fest sa mi ľúbi tá zima, že tu je taká pekne urobená. Aj zasneží domy, aj všetko. Áno. Pol dňa pečem ryby, človeče. No, meso. No dobra, takže toto máme. Kde si ty to pole spravil vlastne? Jak si... Keď sa postavíš pre tvoj dom, tak... Pre, tak približne pred tvojim domom viac doľava. Jaj, že tu je tak, hej? Že tu si to spravil. No. Ale to len preto, nech nám tu onu dá, ja tak sa to ja môže rozumiem, zrušiť. Hej. Ja idem skúsiť, či nad klávesnici sa nebude dať otáčať. Ja som skúšal myškou, koliečkom, všetkým, ale nešlo mi to. Jedine ešte pozrieť na Steam, či nie je nejaký mod na to spravený. Ak sú mody. Nepozeral no. Som nikdy mody. Že by sme capli si do hry na to. Ej, ty čo mi tu vypisuješ? Počkaj, ja som niečo... Jeze... Ja skúšam písmenka, vieš? Aha. Blokovať, udržiť, vybaviť. Kolečko. Čo tam zase nástroj svieti? No na Steam neviem, či sú mody nejaké. Ja som to nesledoval, lebo ja to tak ešte dobre neovládam, ten Steam. Potom keď budeš môcť, tak skús ho mrknúť, uvidíme. Keby bol nejaký mod, tak by to bolo super, lebo potom to pole bude dôležité dobre postaviť. Popozerám to, keď vypneme hru. Ešte narúbem, čo sa dá. Vrácení 50% zdrojov zničených. Ne, ne, toto netreba. Asi tu životnosť sekier, ne? Ja som si to tiež dal. Lebo to je strašné, ak tu rýchlo sa to... No. A ono sa potom dá napríklad spraviť, že si postavíme aj dve tie drevorúbacké chaty, že dvaja budú, alebo štyria ťažiť? Ono, jak ju dáme na level 2 napríklad, na druhú úroveň, tak už tam budú dvaja alebo traja už môcť robiť. Aha. V jednej budove. Dobre, že netreba jakéby robiť viac budov. Napríklad tá výkopová búda, tam asi až sa mi zdá, že 6 môžeš mať aj, lebo tam aj železo, aj všetko sa dá, že? Že tam už bude treba tú kovárňu a že by im robil niekto nástroje, lebo my už to nebudeme tak stíhať. Že to už ty budeš riadiť, že koľko percent to, lebo to aj toto veľa robí, hej, že... No však áno. Tých, niekedy tých nožov bude málo, niekedy toho, niekedy toho.
tak v jari pôjdem za Senalou za devčatami. Hádam sa už po šťastí. No tá môže, hej, tak keď tak, jak mne sa darí tu, v reálnym živote, tá určite. A hej, tá moja rúra ma odpinkala. Že ja ju skorej zbalím, jak ty, ešte skorej cesko budem mať. No. A? Čuňa tá dole. How can I help you? Nažereme sa. Aha, skažené potraviny, 337 u seba. No ja mám tiež kopu. Cez 400. Však to je nejaký 40 polí a 40 oných hnojú. To je maličko, no to, to tie skažené potraviny. Tam bude najprv aj tak treba urobiť tú kuchyňu, musím ženu nájsť asi a? Coś navariť, lebo ja neznam. Už mám 52% náklonnosť. A? To každý deň ju dobiedáš? Hej, teraz zase, že či si pri uštipnutí včeli vytiahla žihadlo. Že co? Jaké kraviny sú tam, že keď ju poštipe včela, že aby si vytiahla žihadlo a potrela si to cibulov a somariny a hneď plus 7. Aha, ja že toto, že keď ju poštípla šela, takže sa jej vyšíkaš na ruku, že by neštípalo. Bolo tam aj niečo s močom, ale to som nedal. Hej, no vidíš, ale... A čom si to nedal, ako možno, že... Možno je nejaká gurmanka. Hej, hej, že len plachcina na posteli a šíkaj. Daj. Dúfam, že tu není žena za dverami. A toto by si mal riadne. S kým si tak rozprával? No, s kamoškou na zoznamke. No. A môžeš. Ako dneska si napíšem, dneska už nezahráme. Jaj bože. No ale už by to... Máme na sekera zase. Hej, a celú zimu môžeme ťažiť, bo tu nie je nič robiť zima. No. Aha, vody sa napiť musím, alebo sa napijem piva, dám sebe. Ja jablečné si, víno. Si zaslúžiš. Á, tu máš chlapče, jablečné vínko. Jaj, šerce hreje. Hej, mám tam srdiečko hore, alkohol mám v žltom. Červené srdce, to asi plus mi dáva víno. Aha, život ti dobíja. A zelené, dajaká ochrana, alebo ja neviem, do pána co. Uh-huh. Takže že opláci chľasta, to no. No, dobre. Opláci propagujú. Dúfam, že to streamuješ. Streamuješ. Nahrávam. Výborne. No, bude veľmi zaujímavý tento. To bude naozaj veľmi zaujímavé. Ak to bude patriť sa to sledovať si, ale... Boha, ten dom tu už 10-krát dávam. Jaký dom? Chcem ho postaviť ďalší dom a furt je nakrivo a nevidím to. To čo nepovieš, ak by som ti pomohol s tým? No však ja tu nie si. Však tu som vedľa hneď na ostrovčeku. 168 metrov si odo mňa. Chcem tu ďalší dom postaviť, ale furt je nejak... Ja tu rúbem drevo, jak šibnutý, a ty sa tam hraješ domčekom, ty vole. No, zase kúsok dozačie. Točkaj, ja skoda, že sa hento už položené nedá dať. Treba urobiť ten skill, že by sa nám vracali, ten materiál vracal, keď budeme domy prerábať aj toto. Mhm. Na 100%, že by sa ti vrátilo to späť. No, zerobíš ten dom.
Tu chcę postawić oproti tomu to. Poczekaj. Do zadu. Jeszcze. Jeszcze kus. Jeszcze? Do zadu jeszcze kus. Dobre. Dobre. O, super. Kokos. A ty si już kuchyniu sprawił? Nie, nie sprawił si kuchyniu jeszcze, nie? Nie robił si u ty? Nie. Ja som nie wiedział gdzie urobić, to som to niechal, że reku. Ale ta poczekaj. Ja si hen tam niekde pri tej onej. Aj tu by sa hodila, lebo tu už v dom nedáme viac. Sice tu ešte dom sa zmestí, takže... A dáme tu to? Daj oproti skladu potravin. Oproti? No, ja by som to takto dal, no. Nejako. Tam neviem, či ťa pustí. Tam už je to, to zakazané. Stavba je prekážka ešte. Ale dobre, nie, to už nie. Že hovorí, že oproti tomu, alebo ho daj vedľa ešte tuto, ak sa dá dať. Vedľa skladu s potravinami. Ty si tiež tak myslel, že... Čakaj, pozriem, či je zarovno. A ja by som ho dal tak tu. A dopredu by som dal stoly potom. Hej, chceš tak až ho tam schovať dozadu? Alebo, počkaj, ešte ma dačo napadlo. Toto už nebude pekne vyzerať, keď bude bokom. Že reku bokom by bolo, vieš? Ale môže byť aj... Môže byť tak. Chodník doľava trošičku a keby stoly. A keby dáme stoly z boku? Že by chodník viedol ku vchodu? A vieš, že stoly z boku, že by sme dali vedľa? Akože... Že chceš mať vpredu a potom, že chodník len odbočí tam, hej? Ale tak my tu urobíme plot kolo toho. Vieš, tu by som od úložiska potravín urobil plot a dal, že napríklad takto nechám, hej. Tu budeš mať, dajme tomu, plot kamenný, hej, kolo chodníka. No. A tu by si len urobil taký chodníček, tu doľava a tu by si stoly dal, tu. Aby si mal jak jedaleň, hej, jak jedalenská dajaká táto, hej, posedeníčko, rozumieš? Ako chceš, môžeme kľudne. A nedáme ho troška ďalej od tej onej, viac doľava? Že by tie medzery boli rovnaké približne. Či? No tak ako hej, môže, môže sa dať. Ako, tam sa niečo pomedzi to vopchá, no ale že či... No nejaké dekorácie mať... by sa tam dávali. No to dobre, takže... Počkaj. Tyhle, až takto ide dozadu. Alebo vieš, aj tuto urobiť a potať ale robiť stoly so všetkým, vieš. Kebyže takto bude. Hej, a tu dáš jedna strana, dve stoly, dajme tomu tri, druhá strana, tri stoly. Dobre. Teraz myšľam práve, že či tak, alebo tak. Neviem. Alebo sa naserem, dám to do roha tak a... Alebo pozeraj, sa nasrať. A dať to takto. Nie, nie, chuj, nie. Neviem, ako chceš. Ako mne je to viac menej jedno. Tak necháme to tak, jak to je? No, kľudne. A tu by sme urobili... Čo, len či sa tu pomestí, tak no. Na dĺžku sa to dá potom, keď tak. No dobré. Ale či palisádu zadu dáme potom? No to už neviem. No to bude nakoniec treba dať aj dopredu, že by sme vzadu palisádu dali, že? Ohraničíme to potom zo zadu. Hmm.
aż teraz nie wiem, że człowiek. A, szak prerobimy, jakby na ono. Prerobienie najmniej. I tak pierwszy trzeba gazdiniu do tego, a nie. Vole, že vlk ide, ty vole, taký zadýchčaný, vole. Riadný vlčisko, alfa samec. Hej, hej. To tvoja ce možno, že tak môže volať. Ty čo robíš? Hej, no to čo robím? Kladivo mi. Tak kladivo mi toto zmizlo, ne? Aj mne. Čo robíš, vero? Bol sa vás si pýtal. Ale riadne zachrypnúť za toto zachrčaný, že tu prišiel, ty vole, to skadíš iba z Ugandy. Hej. Na parádu. No, ono to bude dobre vyzerať. Vieš, a my tu, veď my môžeme dať palisádu aj tuto od okna, že vieš. Kľudne, no. Takto. Nemusíš úplne poza. Áno, nemusí to byť poza. A ono, jak tu dáme stoly. Ale tu ťa ešte pustí takto. Aj, aha. Aj. Tak zmiznul, aha. No dobre, ale chodník ako dáme? Ale veď chodník, dobre dáš, chodník, ale dobre, veď chodník daj rovno tu. Daj takto rovno. No. No a potom tu urobíš chodník jeden, tuto, rovno. Dobre. Vieš. Ja by som ho skúsil dať, ale ulož to najprv, keď tak. Nie, ja to dám. No. No napríklad, no a teraz staďal to. Podáš tuto. Kolomo na one. Lebo tu urobíme, dajme tomu kamennú zeď dáme, akéby. A tu bude vchod. Tak. O, to je ktorá. Ubislava, to je to tá tvoja? Neviem, a nie, dobro, tá druhá, toto je moja. Dobrodružná, hej. Toto je tvoja? Strogobor? Dobie gnieva, to je tvoj. Strogobor? To je tvoj 18-ročný. To bolo tam fešačisko jedno. Ale kamo, veď my dane budeme platiť. Á, však to je málo. Dane, aha, 154. Kde to vidíš? No. Tak jak si dáš toto správu? Dane, 154, á, pohodička. Za každý barák ti to dáva v dane, väčšie asi. Aj za ľudí, neviem. No dobre, dom sa dostavia potom. Není. Hej, však ja priorita. Odstavím. Hej. Jaj. No dobre, díky. Som ťa tam nevidel. Dobre, ale však nemusíme ho dať na 100%. No však jasné, nebudem teraz utekať len. Oné ťažiť stromy. Ja ich mám dosť u seba. Tam na druhej strane more, tam ťažili, jak tam všetko pošlo. Aj stromy, aj kanci. Aj ty. Aj ja.